postavil len v 90. rokoch. Aktuálne má do 1 000 000 obyvateľov, takže za pár rokov postavili v podstate celé nové mesto. Plán mesto vystavať je v roku 2040 alebo 50, vtedy by malo byť hotové. Celé ho navrhli dvaja architekti, jeden Japonec, jeden Francúz, mena neviem, možno ich dopíšem do titulku, to si nespomeniem. V podstate je to plán prezidenta Azarbajeva, ktorý v podstate chce asi minúť všetky peniaze za ropu, ktorá je v Kazachstane na výstavbu mesta nového. Takisto názov mesta Astana v preklade to v podstate je hlavné mesto, doslova. To znamená, nemá to názov, hlavné mesto sa volá hlavné mesto. No je to cítiť rozdiel, je to cítiť, že tí ľudia sú asi tí bohatší. Určite vo zvyšku Kazachstanu to tak nie je. A tu má asi každý všetko, auta, byty, fakt pekné. A čo týka ubytovania, tie naše apartmány sú naozaj prepichové, ja neviem, ako to mám povedať. Až také, že pre mňa nezvyk. Čo týka ceny ubytovania, v jednom videu som to už vravel, koľko stál ten konkrétny náš, ktorý fakt odporúčam. Čo sa týka, tu sa zastane, lebo to chodí auta, tak sa vrátim. Čo sa týka hotelov, netreba sa toho báť, tie hotely sú fakt lacné. Môžu to byť hotely priamo v centre. Noc sa pohybuje od 80, teda noc, pardon, ja som pozeral na 4 noci, my sme tu 4 noci, takže od 80 € po 150. Jasne, že sú drahšie hotely, ale to je úplne zbytočné, lebo za 150 €, napríklad ten hotel, ktorý máme my, ten stál nejakých 150, ale fakt, že to je už, no, až sa hanbím, to je fakt prepich. Bežné hotely, napríklad, viem, že hotel je v jednom z tých 3 mrakodrapov za mňou, to znamená priamo v centre, v úplnom centre, že fakt idete dole a ste všade. Ten bol ešte lacnejší ako my, bol na 41. poschodí, výhľad proste, no, takže to sa dá, ubytovanie, nie je nič také drahé. Čo sa týka taxíku a dopravy, taxíky sú lacné, fakt, že lacné. My sme ešte raz išli z Národného múzea kazachstanského, úplne v nejakej časti mesta ďaleko, išli sme do Khanšatíru, to je na druhý koniec. Fakt to bola dlhá cesta, neviem koľko, nechcem preháňať, určite nejakých 20 minút sme určite išli tým taxíkom a vyšlo to na 700 tenge. To znamená, že v podstate keď to zoberiete v hlavnom meste, hlavné mesto, 700 tenge je zhruba, no takto, 1 tenge je aktuálne 1 euro je 388 tenge a ten taxík stal 700, to znamená, že v podstate ani nie 2 € za celé mesto hlavné. Tá cena je proste, že geniálna, taxíkom všade. A treba dať pozor, ak sa niekto rozhodne ísť sem, tak z letiska, skúšajú, to proste skúšajú. Nevyrátali cenu, že za kilometr 2000 tenge a je to z letiska sem alebo do hotela nejakých 13 km, takže ako chlap by sa nabalil, ale samozrejme predtým som ja študoval, čo koľko stojí, takže som hneď, že nie. Teraz sme zjednali cenu na 5000 na tých 13 km či 14, aj to si myslím, že trošku ešte nad, ale tak budiš, to není peniaz, zober 13 km alebo 14 mestia, 5000, ja neviem, možno, aby som netrepol, 4 je 10 €, nejakých 12 €, hej, tak to je tiež veľmi dobrá cena. Ale natiahol nás trošku, ale to nevadí, tak sa tak zarobil. Ale bol milý, však v tom videu potom, alebo už teda ho bolo vidno, to je ten, čo rozprával, čo mi vzal telefón a rozprával. No, neviem, čo by som ešte, za čo z histórie sme dali, hotely sme dali. Škoda ten tá Brajteková väža, teraz som s ním prišiel, že to tak nešťastne vymysleli. Fakt tam nebolo nič vidno, no zbytočne by som tam nejak natáčal, keď som videl sám seba v odraze. Takže to nedomysleli trošku soudruzi, ale nevadí. No, vrajem, ako som povedal hore, treba ísť priamo naživo. Mne sa toto mesto veľmi, veľmi páčilo. Naozaj, som nadšený. Až sa nechce veriť, že človek niekde v Strednej Ázii, čo by čakal, že Kazachstan je nejaký zaostalý, ale toto mesto je, že čosi. No, je to proste, je to pecka, draho tu nie je, letenka z Budapešti, Vizer, stále 88 € spiatočná.
ubytko fakt na 4 dní nás vyšlo 150, ale proste keby dvaja bývali ešte v jednej izbe, tak to delíte na polku, ja som sám v izbe, takže 150, ale keď sú dvaja, to sú minimálne náklady a ten zažitok je maximálny naozaj. Takže letenku nebáť sa, je to fakt bezpečno, v noci chodím po ulici sám, bez problému, nikto, ľudia. Akorát ešte možno, čo dodám, tak no to je dosť dôležité, to som si chcel aj zapísať na papierik a nejak som to nezapísal, skoro som zabudol. Ruština. Treba vedieť rusky. Angličtina 0 bodov, nepochodíte absolútne. Jedine prvýkrát dneska som sa v tom Národnom múzeu po rusky dohovoril na recepcii, po anglicky dohovoril na recepcii, že som si zavolal taxík, hej. Respektíve ten recepčný mi ho zavolal, ale vedel, rozumel, všetko vedel, takže to bolo fajn. Ale inak absolútne, čo som mal taký pocit, tak keď oni sa usmievajú, sú milí, ale ako náhle som začal hovoriť po anglicky, tak úsmev zmizol a boli skôr takí zamračení. Neviem, či je to tým, že oni fakt nevedia tú angličtinu naozaj, alebo je to tým, že nemajú radi angličtinu. Jedno alebo druhé, tak ťažko povedať. No. Ja by som tú ruštinu chcel vedieť, ale proste ho neviem, viem asi 30 alebo 40 slova, to je to nič, to sa do konverzácií púšťať nebudem. Takže, ale Google prekladač je, online prekladač je, dá sa to stiahnuť. No, takže dá sa to hovoriť. No, takže to bolo taký dlhší obkec na záver. Už v podstate zajtra je posledný deň, tam už točiť veľmi nemám čo. Konečne to odložím. Nemusím chodiť so stabilizátorom a s telefónom a baterku strážiť a podobné veci. Tak zajtra si to užijem už len tak po svojom. Nasať tu poriadne a nepozerať do mobilu a do displeja. Ale tak, no, pokiaľ to človek chce nahrať, tak musí trošku niečo obetovať, aby si to niekto mohol pozrieť, možno nejaké rady získa a podobne. Takže toľko k nádhernej Astane. A inak je -3 a ja si tu chodím v mikínke, není mi zima, nechápem to. Možno, že to pochopím ráno, keď budem kašľať, ale snad nie. Takže idem naspäť do kaviarne, idem si dopiť čaj a vybrať sa na hotel. Máme ešte nejakých, ja neviem, 2,5 kilometra na hotel. Tak toľko asi na záver. Možno tam ešte niečo dám nakoniec, možno nie. Navštívte to tu, fakt to stojí za to. Zdravstvujte, spasíba.